Roma Spirit 2022. Kategória Obec a mesto. Toporec. Vysoká úroveň spolunažívania medzi Rómami a nerómami či aktivizácia miestnej rómskej komunity postupne prispievajú k vyrovnávaniu životných podmienok všetkých obyvateľov obce. Je taký stavebný boom, si myslím, pred 4 rokmi začalo, kde sa postavilo možno 40 alebo 50 domov. A všetko si postavili, jak majorita, tak rómska komunita, ale väčšinou teraz stavajú rómska komunita. Máme tu v Toporci aj osadu. My nechceme, že by to osada sa vzdialovala, ale aby sme ju čím skôr dostali ku dedine, lebo lepšie je to spolunažívanie už potom. Máme tu veľa projektov, čo sa týka terénnej sociálnej práce, mopsky, komunitné centra, asistenti, čiže vytvárame aj pre nich pracovné miesta. Aj sociálny podnik už máme vytvorený, čiže tam je dosť zamestnaných ľudí. 50% sú skúsení pracovníci, ktorí robili po firmách a zvyšok je takých, ktorých berieme, ale učíme zároveň ich pracovné návyky a niektorí sú tak šikovní, že po pol roku alebo po roku normálne murujú, už idú na stavbu alebo robia zamkové dlažby. Sociálny podnik je zameraný hlavne na výstavbu a dobudovanie vecí samostatných, ktoré patria obci, čiže chodník, združený objekt, škôlka. Urobili sme chodník okolo evangelického kostola a pri bytovkách spevnené plochy a ďalší spevnený chodník cez celú dedinu, tu od obecného úradu až po koniec dediny. Tá práca je vidieť, hej, že ozaj ľudia vedia ohodnotiť, že ozaj sa niečo začalo robiť v tej obci, aj sa robí. A teraz máme pred dokončením ďalší most. Pomáhame aj našim dôchodcom. Cez sociálny podnik sme vybavili 3 osoby, ktoré sa starajú o tých starších. Pomáhame im s nákupami, u lekára. Práve tí starší ľudia sú pre nás asi takým diamantom tu na v dedine, by som povedal. Pán starosta nerobí rozdiely, ani my nechceme byť rozdielni, lebo my sa tu navzájom, dobre sa tu nám žije. Prispôsobujeme sa navzájom sa, či do kostola, alebo tak chodíme spoločne. Chceme tu mať aj zúšku už vlastne, že by tu boli klavír, husle a takéto veci, aby pre tú mládež a pre deti sme vytvorili dobre podmienky. Budeme preto všetko robiť, aby tá obec sa rozširovala, aby sa tým ľuďom dobre tu nažilo a proste chceme nažívať v dedine, jak v dedine sa má žiť spokojne a kľudne a jeden druhému pomáhať. Ďakujeme partnerom.